väčšiu škôlku, aby sa tam zmestilo viac detí, aby neodmietali deti. Keď teda sú deti náš svet, tak pre deti niečo, určite škôlku to robiť poriadne. A dostavať alebo nejakú druhú škôlku urobiť? No, tak aj táto sa dá prerobiť, keď sú peniaze, ako sa hovorí, za peniaze všetko. Áno, áno, projektová dokumentácia je komplet dopracovaná, takže my čakáme ako na štarte plochej dráhy, na začiatku rozjazdy, keď nám riadci orgán povie, šup, výzva je na svete, predkladajte žiadosti a ideme na to. Je tam pripravený rozpočet na rekonštrukciu a dostavbu tejto škôlky za 400 000 eur, takže myslím si, že bude spĺňať všetky najnovšie požiadavky a štandardy predškolských zariadení. To znamená, že celá tá ľavá strana sa dokončí, tie priestory mnohé sa zrekonštruujú, použijú sa tam úplne iné materiály, pretože tam je to taká trošku divočina, aj keď architektonicky to tak vyzerá, tak trošku modernejšie, ale je to, poviem to tak jednoducho, veľmi nešťastná stavba. Takže môžem povedať tej mamičke, že jednoducho bude tá kapacita taká na umiestnenie tých detí, aby všetci oprávnení žiadatelia, ktorí si dávajú žiadosti, mohli mať umiestnené. Pokiaľ ja mám informácie, tak akurát 13 neboli umiestnení, ktorí si žiadali u nás, takže to nie je až tak závratné číslo. Ale zase treba povedať, že tie predškolské zariadenia skutočne, aby sa zase nestali takou nejakou odložňou pre tie deti, pretože na to dieťa sa prispieva z peňazí. Napríklad aj vašich, vy už nemáte predškolského veku. Nemáte napríklad aj z vašich peňazí, lebo to sú všetky peňazí. A nemáte také deti, tak sa z rozpočtu mesta dopláca 170 alebo 182 eur, pretože tie normatívy idú hore-dole a energie a ja neviem čo, zima, hore-dole nejaké vybavenie. V priemere tých bežných prevádzkových nákladov niekde okolo 170, takže rodič si prispieje 12 a ten zbytok zhruba do tých 200 eur, čo komplet stojí to dieťa, tak sa vynakladá z peňazí a z verejných zdrojov aj vašich. A preto potom treba zvažovať, že ako tie deti umiestňovať. Ja zastávam ten názor, áno, deti aby boli príjmané v tom prípade, keď ten rodič potrebuje umiestniť to dieťa. Keď maminka, ja neviem, nastupuje do práce, tak je to úplne normálne, aby to zamestnanie, ktoré mala, sa mohla vrátiť, aby ho nestratila, respektíve získala zamestnanie, aby mohla nastúpiť do práce. Takých prípadov áno. Len aby sa nám to nestalo tak, že v mnohých prípadoch máme deklarované, že nastupujú do zamestnania, ja neviem, rodičia a nakoniec to nám dopadne tak, že nenastúpia, my už rozhodnutí máme dieťa umiestnené a my nemáme, ako potom to dieťa z tej škôlky už nejakým spôsobom vylúčiť a eventuálne ten, ktorý by splnil podmienky, aby sme ho zaradili. Takže je to dosť nespravodlivé aj voči tým, ktorí skutočne tú službu potrebujú a niektorí to takýmto spôsobom zneužijú. Aj takí sme, nechcem hovoriť, máme niekoľko takých prípadov aj v našej materskej škôlke, ale vrátim sa k tomu, ako tá pani povedala, určite máme pripravený ten projekt. Neviem, za koľko sa nám to podarí vysúťažiť, pretože mne osobne sa to tiež zdá dosť veľká suma, ale tie peniaze sú, alebo ten rozpočet je nastavený podľa rozpočtových programov stavbárskych podľa CENKROSu, oficiálneho ceníka pre stavebné práce. Dúfam, že sa nám to podarí vysúťažiť za nižšiu sumu, ale keby to bolo hneď aj za tých 400 000, nemám s tým problém, pretože do toho, koniec koncov tá pani to povedala, že deti sú naša budúcnosť, tak tam by sme nemali ľutovať žiadneho eura, žiadneho centu. To sa rozprávame len o Sladkovičovej a Jelemnického, tam sa neuvažuje nič, hej, v tejto chvíli? V tejto chvíli nič, pretože na to by mali byť zase iné projekty. To by mali byť projekty, ktoré sa aj z vlastných rozpočtových peňazí, to znamená, že je to ten program Opravte si svoj dom, kde sa jednoznačne týka len o výmenu, ja neviem, okien, výplní, dverí a nejaká izolácia. Nejaké rozsiahle rekonštrukčné práce, stavebné práce,
jednoducho tam neprichádza do úlohy. Takže na to sú iné veci, teraz sa sústreďme, ako som povedal, aby tie priority sme mali nejako nastavené, lebo aby sme neriešili všetko a nič. Takže ako som povedal, že aj v predchádzajúcich vstupoch... Škôlku máme iba jednu. Jasné, ale, tam je to naštartované, tam je to pripravené, to je priorita číslo 1, 400 tisíc je tam rozpočet, uvidíme za koľko vysúťažíme, koľko nám ostane, koľko vieme alokovať ďalších peňazí na ďalšie výzvy, ktoré budú pre nás vhodné a takto pôjdeme postupne. Takže... Aj viete, máte to vyčíslené, o koľko by mal zrásť počet 30, miest? No, 30. Takže tie kapacity by nám úplne mali postačovať a pokiaľ skutočne, že sa nám podarí znižiť energetickú náročnosť tej škôlky, alebo teda, ono to je už vlastne pod jednou škôlkou, ale tej budovy, ktorá je na Jilemnického, tak potom by sme si tam vedeli ušetriť zdroje na to, aby sme mohli kapacitne aj túto škôlku vybaviť, dovybaviť a aj tam rozšíriť kapacitu. Takže s týmito budovami, s touto dostavbou a následnou rekonštrukciou tej, my by sme mali mať predškolské zariadenia úplne postačujúce na tento počet obyvateľov, respektíve na ten počet žiadateľov umiestnenie takých detí. A máte to, je to naprojektované len na rekonštrukciu, dostavby a tak ďalej, alebo aj na nejaké vybavenie mobiliára, niečo podobné? Či s tým sa neuvažuje, že by sa vymenili, ja neviem, vymýšľam teraz stolíky, postielky a hračky, alebo vonku nejaké hojdačky? Je to nastavené na rekonštrukciu a samozrejme aj niektoré časti, ktoré sa týkajú vybavenosti, ale ktoré sú nevyhnutnou súčasťou. Takže Ja vôbec nemám obavy o to, že pokiaľ nám tento projekt prejde, že by sme všetky tieto veci tam nevedeli zabezpečiť. Vôbec nemám. Keď bude treba, tak aj z vlastných zdrojov, pretože pokiaľ už takáto investícia bude a výhľadovi by mala riešiť ten problém alebo kapacitu alebo kvalitu takéhoto zariadenia rádové na 20 rokov, no tak stojí za to, aby sme aj z vlastných iných zdrojov tam dali možno 10, 15 tisíc eur na nejaké dovybavenie, nevidím žiaden problém, pretože treba tie problémy nejak postupne prioritami riešiť, ale dôsledne tak, aby sme sa k tomu nemuseli vracať, pretože vidíte, neviem, kedy boli rekonštruované mnohé stavby a už sa nám nejak rozpadajú a máme problémy vôbec prevádzka za tých podmienok, takže... Dobre, na záver najťažšia otázka, kedy? No... To sa musíte opýtať pána ministra, kedy vypustia takéto výzvy, respektíve ako bude naháňať tých úradníkov, aby už tie výzvy boli na svetle Božom. Ale čo mám informácie, tak oni by mali byť už v priebehu druhej polovici tohto roka. Tie výzvy, to znamená, že pokiaľ by prebehol ten hodnotiaci proces, tak na budúci rok ideme na to.